viera v Boha. Človek, keď pravda od svojej mladosti už vás pokúša myšlienka, na čo sme vlastne na tom svete. Na čo? Len pre radosť, ja neviem, možná rodičov. Asi to nebude pravda. Človeka to tak omína, že predsa, keď ten Boh existuje, že musí nás pre niečo mať. Teda tá myšlienka ma tak asi omínala tým spôsobom, že uvažoval som mnohoraz nad tým, na čo. No asi pre svoju slávu. To je tá sláva Božia, že na to nás povolal k životu. Na tej ceste bolo najzaujímavejšie to, jednak, že sme sa tam vôbec dostali, ako prvá tá púť, to bolo hneď po uvoľnení hraníc, bez víz a bez jakýchkoľvek vybavovačiek. Tak sme zjednali autobus a išli jednoducho do Ríma. No a pán biskup Hrušovský sa nás teda ujal a zjednal nám teda tú audienciu. No žiaľ, dostali sme sa tak blízko, že sme sedeli vlastne v prvých radách aule Pavla VI. V tej návštevnej hale, kde nám hrala ešte nie do tanca, ale na povzbudzenie dýchovka z Horného Srnia. No a už keď sme tam stali na návšteve, vypočuli si tí referáty a tí rôzne príhovory. Svätý Otec potom sa dal navštíviť ako všetkých pútnikov, ktorí tam boli prítomní, osobne sa s nimi ako pozhovárať a najprv pár slov prehodiť ako slovo dve, pravda. Už každému, kto sa dosiahol, ruku podať. Bol to úžasný zážitok. Predtým, než sme my do Talianska vstúpili, ešte sme sa zastavili v Mariaceli. A v Mariaceli bola teda púť Slovákov z celého sveta vlastne, ktorú organizoval sám pán biskup Hrušovský. On mal vlastne na starosti Slovákov v zahraničí a každú poslednú májovú nedelu robieval púť pre Slovákov v Mariaceli. No a tak tam sme sa teda zastavili na túto svätú omšu, pravda, tam bola veľká slávnosť. My sme mali svoju kapelu, pravda, dýchovku a ešte aj organista bol náš, pomerne mladý, tedy ešte 17-ročný Vlado, mal len 17 rokov. Hre už Vlado. Vchádzame do Ríma, už podľa mapy, lebo ešte neboli navádzače rôzne, ako teraz už sú. A prídeme na pumpu, hovorí, napumpovali by sme, ale nemáme kartu. Bola len jedna karta na odoberanie ako nafty. No zase nebolo, všetky autobusy neboli pokope, ten, čo ju mal, ten sa zase desi zašíval, jak sa povie. No, tak pozerám, hovorí, ako z toho vyklúčkovať. Ešte šťastie, mali sme telefónne číslo na toho pána, čo nás trošku tam ako dotiahol do toho Ríma. Tak sme mu volali, že kde asi sme. On hovorí, asi 60 kilometrov od miesta, kde máme byť, ale hovorí, už ste na okraji Ríma. Kurník, hovorím šoférovi, čo spravíme, tlačiť nebudeme, hovorí, čo, správme zbierku, však každý má penazí kopu na bytý budzilár, správme zbierku, kúpime pár litrov nafty. No ale čo, tedy boli ešte tie líry slávne, to boli milióny. Tak sme to vyriešili tak, on šofér hovorí, idste, pokiaľ vám to vydá a tam zastavte. Prišli sme, pravda, už krúžili, lebo to je objazd po Ríme. Tak sme krúžili, no však dívame sa ako neznámi. No, ísť do Ríma, keď nevieš, kerú cestu. No, myšlienka ma stále pohýna dopredu len tá, že dostať sa k tomu svojmu pánovi. A vôbec tá prvá myšlienka, že teda na čo nás ten Boh povolal k životu a vôbec dostať sa k nemu.
No, máme tu taký jeden kríž, ktorý sme dali zhotoviť, bola kedy na púte, alebo teda do sprievodov. A zhodou okolností sme ho zobrali aj do Ríma. A keď sme boli v Ríme, dávali sme nejaké dárky, pravda, svätému otcovi Jánovi Pavlovi II. Tak ma tam v tom rade napadla taká myšlienka, že keď tu máme tento kríž, že či by nám ho nepožehnal. A ja sa pána biskupa Dominika Hrušovského pýtam, že čím ho môžem osloviť v tom smere, že teda, že či by nám požehnal. A on mi hovorí toľko. A na čo ste tu prišli? Však mu povedzte, však sa porozprávajte s ním. No tak keď prišla rada na nás, ja som vyšiel z tú myšlienku, že Svätý Otec, na pamiatku, keby ste nám požehnali tento kríž. A on bez všetkého, bez akýchkoľvek príprav, konzekračnú modlitbu začal, predniesol a požehnal nám ho 30. mája 1990 na audiencii u Pavla VI.